Krásný den, vítám všechny diváky a posluchače u dalšího dílu pořadu Klenoty života na Svobodné televizi. Mými dnešními hosty jsou Ivana Dolinská a Petr Tichý, kteří dlouhodobě žijí na Práně. Vítám vás tady. Ahoj. Ahoj. A vítám tady taky Nikolaj. nejmladšího hosta Klenotů života zatím, malýho Nikolaje. Aha. My dnes budeme hovořit o pránické výživě a tak nějak o všem, co se toho týká. Zeptám se na úvod, potřebujeme jíst, nebo je to jen takový nejsilnější program? Je to o každom jednotlivcovi. Ako náhle máš ten program a vieš, že potrebuješ cítiť, že potrebuješ jesť, tak potrebuješ jesť. Ako náhle vieš a prežil si zážitok, že dokážeš prosperovať aj bez jedla na základe príjmania iných energií, jemnohmotných. Nežijeme bez energie, ale príjmame nie hrubohmotné, ale viac jemnohmotné energie. Tak a zažiješ si to a žiješ a prosperuješ a si zdravý, tak dokážeš sa vyživovať aj pranickým spôsobom. Nie je to momentálne realita všetkých ľudí, samozrejme. Je to výměna energií, vlastně, když to vememe. Takže obojí je pravda. Někdo potřebuje to jídlo, nebo většina zatím, a někdo ho nepotřebuje, protože vyměnil výživu z jídla za pranickou výživu. Vždycky je to o výživě. Není to bez jídla, ale je to vynechání jídla, aby mohla přijít lepší energie. Pak to dává smysl vlastně. To možná bychom právě mohli na úvod i vysvětlit, že tam je vlastně velký rozdíl mezi pránickou výživou a nějakým půstem nebo hladověním. Největší možný. Takže když člověk na půstu nejí a člověk na práně nejí, vypadá to úplně stejně. A když dva lidi dělají stejné věci, nemusí to být úplně stejně. A tady je to úplně naprosto setelné, že se dějí úplně opačné věci v tělech, opačné stav vědomí vlastně má člověk úplně jinde a vlastně na tom těle se to jde vidět vlastně úplně obrovský. Jo? Takže jenom ten hlavní rozdíl, když řeknu, tak člověk na půstu vynechá jídlo, vynechá výživu, na kterou je zvyklý a s které funguje, a tím pádem se dějí věci, že začne mít po čase hlad a začne stravovat sám sebe, začne mít nedostatek. A prána je absolutní dostatek. Když vynechám jídlo a přijímám pránu, tak mám absolutní dostatek. Takže toto. Pranická výživa je výživa. Takže my sme neustále vyživovaní, iba nie hmotnou stravou, ale vlastne je aj taký špeciálny pojem ako ľudská fotosyntéza a všetky tie zdroje, viac ako sa o tom uvádza v iných literatúrach o pránek. A my sme neustále vlastne vyživovaní jemnohmotnou energiou a samozrejme tá pránická energia, výživná energia je aj v jedle, ale v iných pomeroch a percentách. To znamená, že aj jedlo nás dokáže vyživovať, ale je tam veľa napríklad odpadu. O mnoho viac ako tej vyživujúce energie. A ono možná do určitý míry jsou pránou vyživovaní i lidi, kteří normálně jedí normální potravu. Všichni. Samozrejme. Všichni, aj ti, co to o tom neví, aj ti, co to odmítají. Prána je životná energia. Prána, živa, mana, či je vlastne iba pojem životnej energie. To je vlastne tá energia, ktorá nám dodáva život. To znamená oživuje, vyživuje, zaceluje, lieči a na základe nej sa vyvíjame, na základe nej sa môžeme hýbať, na základe nej môžeme dýchať, takže každý žije z pránickej energie. Určitým procentem samozrejme. Určitým percentom. A teraz vlastne ide o ten fenomén pránickej výživy a my sa veľmi radi hráme s tými slovíčkami a my už hovoríme živá prána. Lebo ten koncept starej prány, takej tej starej prány, to znamená tí prví pránici, ktorí to museli preraziť a ukázať svetu, že to je tá mocná energia, ktorá dokáže konať aj tie zázraky, že vyživuje ľudí niekoľko týždňov, mesiacov, rokov bez potreby prijímať tú energiu z hrubohmotnej potravy. A to je ten koncept starej prány.
My tomu hovoríme stará prána, lebo na to bolo nabalené neuveriteľne veľa nálepiek a ľudia sa toho báli, alebo ľudia tomu nechápali, čo to je. Oni videli iba výsledok, že existujú ľudia, ktorí nejedia roky alebo mesiace a dokážu takto prežiť. Niekto tomu veril, niekto nie. A tým si zakotvili pránikov, že to sú ľudia, ktorí nesmú jesť. A to je práve opak paradox, že vlastne my nie sme ako pôstari, v podstate, že keď si na pôste určité obdobie nesmieš jesť, ale prána je práve slobodná energia a to chceme hlavne predávať ľuďom, že ide o slobodu, kompletnú slobodu v vyživovaní sa, kde búrame tie závislosti, že musíme žiť iba na základe príjmania hmotnej stravy. To znamená, ak si nedám ráno ten rožok s maslom, tak nebudem mať energiu. Ak si nedám rezeň na obed, tak nebudem mať energiu. Tak tento koncept je hlavný, ktorý búra vlastne energia živa prána. Lebo môžeš si ochutnať, čo chceš, ale zároveň vieš, že sme primárne vyživovaní už inou energiou ako tým jedlom. A to je búrání dalšího konceptu, že si všichni teda myslí potom, že když si praník, že nesmíš jesť. Takže to je další zbourání dalšího konceptu, že vlastně praník může si dát jedlo, ale už z něho nežije. Ale může si to... Mýtus, že vlastně přicházíš o potěšení z toho jídla. Vlastně. Právě, že začíná ti to potěšení z toho jídla. Protože zimní chutě nepotřebuješ se plnit, nepotřebuješ tolikrát jíst, nemusíš vůbec. A když si nějaké jídlo v uvozovkách, to už není jezení, ale to je degustace. A každý víme, že když je někdo degustátor vína, že to není opilec, že nepije, že opravdu vychutnává a pořád je střízlivý, protože on musí ty chutě hodnotit. A to samé praník, on vlastně degustuje, nikdy nejí, on vlastně degustuje. A to je veliký rozdíl. Ja a moja láska, ja som. Z hlbín srdc ťa voláme. Dary odovzdávame. S láskou telá spievajú. Milovať sa hrať majú. Krásou svetov zahalím a všetky múry prevalím. Sila lásky mocná je, nikto ju neoklame. Prána lásku znamená. Vedomie je ona ja. S mocným božským vedomím prejde každým údolím. Skončila sa veľká hra. Pravda sa nám otvára. Ten, kto prejde temnotou, slobody sa mu dostáva. Prána, božská výživa, nám telá, duše obmýva. Prístupná je iba tým, ktorí prešli raz cestím. Kto bol schopný vytrvať a čistú dušu zachovať. Zničiť staré doktríny a všetky klamy za nimi. Pustiť všetko, nechať tak, vo vlnách sa unášať. To je vôľa Matky Zeme. My už o vás všetko vieme. Nemá cenu podvádzať a ďalších ľudí privádzať. Prána sama zavolá na srdcia, na ktoré hrá. To je vôľa najvyššia. Nemá cenu rozmýšľať. Ten, kto cíti volanie, ten už dávno všetko vie. Svoje krídla rozvinie. Lete, drahé bytosti, do svetla a hojnosti. Akašické záznamy. Ivana Dolinská.